Včera som sa nudil, kámo. Vieš, čo som robil do jednej rana? Či počkaj, do jednej. Do tretej alebo pol štvrtej rana som robil. Som si písal z ChatGPT a som jej písal, že dávaj mi otázky. A ona mi dávala otázky a ja som jej odpovedal a kecal som s ním. Dobre? To je inak skvelý spôsob, jak veľa z vás, podľa mňa, teraz sa budete byť do hrude, ja som totálna sigma, ale veľa z vás nevie osloviť ani dievča a keď ju už osloví, tak robí a srala si. Chápeš? Toto je spôsob, jak sa naučiť konverzovať a pokladať zaujímavé otázky dievčaťu. Takže otvor si ChatGPT a namiesto toho, aby sa jej spýtal, ako sa máš a čo hovoríš na dnešné počasie, mraky sú fajn, vidím, že vzduch je krásne riedky, tak naučíš sa pokladať zaujímavé otázky v ChatGPT. Čo z toho, že budeš vyzerať jak spevák One Direction, keď si sadne s tebou za stôl a ty proste budeš totálna guma vymleta? Napíšem Dušanovi. Skús mi položiť otázku mimo hokej a mimo témy, ktoré sme preberali. Napíš mi to po slovensky. No, ideme to napísať Dušanovi. Ale dúfam, že nepríde na stream ten kar. Prosím, nech mi odpíše normálne. Bože, mi volá Dušan. Haló. Haló, to čo si mi napísal? Však otázku. A však ty to si to tam napísal, aké by to bol dotazník od doleho, nejaké psychiatra. Nie, som napísal, že... Ale či... nikdy nepíšeš diakritiku ani nič, že to mám pocit, že niekto ukradol telefón a píše ako... Počúvaj, ja ti poviem, ja som napísal ChatGPT, že daj mi otázku, že sa mám spýtať kamaráta. No, normálne, ChatGPT má väčšiu inteligenciu, jak ja, to ma odhalilo, ty k***. Čo? Čo ti je? Vy ste v p***i obrane, kámo. Nurs proste. Sestrička, ty kokot, z Kramarov. Hej, tak si nahraj puk, jak úplný, totálny. Vytlačil som si sluchadlo z ucha. To čo bolo? To čo si Baywatch, ty kokot? Mitch Buchanan! Si pomýlil hru! Poď. Jo! Toto je ten tým! Rangers do toho! Rangers f***! A moc random dorážky do p***! Zase budem čistiť monitor, lebo som si ho oplul celý! Ježiš, ty si offside-ový král. Nie, nedotýkaj sa tej lopty, kam, Nesta! Stano! Ty kurie, sa ťa vyťahal tie vlasy, ty random p***c! Domáci brankár odvolan? Počkaj, nedávaj gól! Ty k***! On mi odišiel! Ja ťa je***, kámo! Čo? Počkaj, ja skúsim fintu. Kámo, pozri aj fintu. Nepíkuj tú rampu. On bude na ego pozerať a ju zabijem ho. Ale on tam čúpel na nejakej krabici. Čo ti... Tak to si k***. Chlapci, ale nudím sa tu k***. Do p***. Třeba šel, protože on jako sportovec hrál jako malej, dělal judo, ale když byl fakt jako hodně malej, takže má k tomu začal sýpat, chlapci. Já tě vylečím, k***, co je? Co čumíš, vole? Dobrá, nadám, čuky vina. Čuka. Dobrá, ježiš. To čo si tam spravil za oné triky? Neviem, zlob to nerobí zlob to, je to ňouma. Ňouma! Máme rohy! Krásne! Dobrá hlava! GOOOOOOOOOOOOOL! K***,
kto skôr vypadne, ten nebude mať možnosť byť prvý. To je logické. Moje druhé meno je Balance. To čo ty si... Pán Saleri pozdravuje. Genio. Teba tiež. Dneska je Wild Chat, však hovorím ti, že... Koniec hry. Díky, že tu boli pri Last of Us. Máme iný ending, jak väčšinou endingy sú. Že vraj ona prežije na konci, ale mne sa stalo, že neprežila. Díky, že si tu boli a uvidíme sa zajtra.